Čaute ľudia, tu na Svejo a dneska si zahráme Run Prison, ale to nebude oný Barry, ale tung Sahur. Vidíte, to už beží. Takže pokúsime sa utiecť z tejto tung Sahurovskej väznice. Dúfam, že sa nám to podarí. A som tu s mojou sestrou. Čaute. Jak divne vyzerá. Ja som toto vedľa Ja si dám oný. Bombardilo. Ja som tá divná postavička. Čo si dáme? Pred tebou. Dobre, dáme si tohto a môžeme ísť na to. Moja sestra už je tralala. Dobre, takže utečíme stadiaľto. Dobre, vybuchol. Som vedľa nestúp na tú šťavu. Jaj, tak ako med. Toto sa nedá. Čo sa nedá? Ja si musím dať iného. Si musím dať pôvodného. Dobre, kam to ide? Dobre. Rýchlo bež. Dobre, som na konci. Ja ešte nie som A ideme na koniec, takže je to troška podobné ako Barry's Prison, ale toto je to troška, ja mám ináč bombardilo krokodilo, ale veľmi blbo sa s ním skáče. Juj, tam bol tu. Kde je ten? Hehe, to je to. Už po mne beží. Tung Sahur. Skoro má. Dobre. Ideme na koniec. Oh my gosh. Dobre, sme na konci. Akože tohto levela. Zase tung Sahur. Čo mi to chcelo dať? Jumpscare. Vieme samozrejme, že sú to vždy tieto dvere. Zoberieme lopatu. A Pobrito gangsterito. Dobre, toto prekopeme. Dobre. Sme tu. Vítejte v Overworldu. Prečo? Jaj, to je také. Svejo, počkaj ma. Dobre. Už som tam na veckách. Na veckách. To ma uvidíš, neboj sa. To teraz tak toto rýchlo Akurát si sekol. To bolo čo za zvuk? Tak vrískame v tomto. Dobre, bež. Sofie, ty si to isté? Ty si to isté? No. Je. Ale prečo ma kopíruješ? Joj. Až. Zase som raz spadla. Nie, ale toto čo je? Počkaj, neviem. Skáka takto vysoko. Dobre. 1, 2, 3, 4, jaj. To je neprekonateľné. Ja som teraz dala na prvý pokus. Nemusíš ani skákať tam. No ja musím, lebo táto opica strašne skáče. Opica kakonút. Wow. To nie je možné. Prieskame. Dobre, ozvem sa vám, keď to dá. Dobre, toto sme prekonali. Moja sestra spadla. Prosím, počkaj Dobre, ma. ideme ďalej na ďalší level. To je už príliš ľahké. To čo je? Tubok, no tak, to je za Robuxy zase. Dobre. Dobre, som tu. Fajn. Moja sestra to prekonala. Ešte úplne. Ideme za takouto bulou. Dobre, moja opica beží. No, to čo bolo? Však sa ma ani nedotkla. Čo? Čo sa ti nedotkla? To lopta. Nie, Sofia! Na bok ide.
Dobre, sem. Dobre, stoj. Držíme tá kolisavo ako kačičky. Dobre, beď. Nie, ale to čo? Nedotkla sa ma. Ja som ma chvíľku na konci. Opa. Fú. Ide gula. Teraz vyšlo. To čo je? Rýchle, ja som už pri tom Nie je možné. rebríku. Neviem. Pozor, ide. Ale no tak. Poď. To riskuješ veľmi. My God. Dobre. Koky. Čo si ma preskočil? No. To naboje. Prečo sa volá, že zombie? Ale má logiku, že beží za mnou. Za mnou beží. To je taký bug. Nemôže bežať za všetkými naraz. Víš, to je také, že... Dobre. Môj obľúbený tralalejro. Daj si ho. Dobre, dám. Ale s ním sa nedá skákať. Ale ja by som bol taký vďačný, keby som mal tralalilo, tralala. Dobre, zober si ten. Nápoj, z čoho budeme ako blisk. Čo, ja už idem, ako... To čo je, to jak beží? Ty čo je? Ja neviem. Jojoj. No, že sa ide zblázniť. Ten chcel, aby sa mu zakrútila hlava. To čo je? Nie! Je príliš rýchlo. Na prvý pokus. To nie je možné. Ideme. Dobre. Čakáme moje sestra už tam. Takže skúsime toto dať. To posledné je hrozné. Bap. Musíš. Dobre. Na tretí pokus sme to dali. Tak, môžeme ísť hore. Prečo sa ma zase preskočí? To není normálne. Ty! Dobre. Ideme sem. Storage room. To už dobre všetci poznáme. Že vždy tam je rebrík. Jo, nezoberieš Sofie? Ja mám rebrík. Dobre. Prečo budeme mať dva teraz? Čakaj. Prečo je také? Ani nemusím. My sme nemuseli ten rebrík doniesť. Tu je proste najlepšie. Tu je všetko. Darček. Balerína kapučína. Prečo som teraz balerína kapučína? Ja neviem. Nevadí, dám si naspäť oného. Ako dobre chodí, veľmi dobre chodí. Dobre. Moja sestra je balerína To kapučína. kapučíno v nej tak dobre chutí. To ešte ani neskúšala. No, nevadí. Ako divne chodí po rebríku. Ako? Aha, pozri. S nohami spolu a rukami rozpaženými. Ukáž to. To jak skáče? Ja neviem. Ježiš. Ja som padla. To čo bolo, že za zvuk, že... Dobre, ideme. Dobre. Ideme semka. Joj. Oh my gosh. Skoro som spadol. Toto všetko pekne otvárame. Zatvárame. Tam dole je darček. Oh, yes. Wow. Zastavené. Aj ty si sa rozkočil. Áno. Ale pozri na dole, tam je darček. Je. Tam dole. Áno, vidím ho. To bola tá balerína. Jaj. Balerína, kapučína. Balerína, ešte jeden tu nahore. To je cestou už. Balgarína, kapučína. Dobre, ideme. Vidím. Možno to zase zapína. Dobre.
Už som nezabila. Jaj! Spadol som. Zomrel som. Spadol som a zomrel. Rýchlo, kým sa to nezapne. Dobre. Yes. Tak si daj niečo iné. Keď ti to vadí. Aha, to je darček. Okay. Dobre. Ideme takto lestom. Darčeky! Čo je to? Nič. Nie to nie. Nie. Nič. Dobre, poďme ďalej. 3, 2, 1, skoč. Oh my gosh. Pa. Do druhej strany. Pimili. Jak skáče? Koho, moje? No. Jaj. Veľmi divne. Nik zombík. Ako keď chodí. A divne chodí, pozri ako chodí. Zjem na rebrík. Dobre. Levitujeme. Hore, To čo je? Hore. Počkaj, som oný banda. Šimpanzíny, kokosiny. To je, jak som spadol. Dobre. Vieš tam, že my sme boli vo vode. Nie voda. Ale. A pozri, tu je tento, ide ready. Tento Čo som dostal, pozri sa. S týmto pojedem, pozri. Bombardilo, krokodilo, pozri sa. Ja viem jednu, kde nás nikdy nevie zabiť. Počkaj, si dám bombardilo, krokodilo. Nie, bombardilo, krokodilo. A kde je ten? Tento krokodil. Joj, bombardilo, krokodilo, naháňa bombardilo, krokodilo. Jesušom. Nie. Ten ma zabije. Zabije ma späť. A to čo je? Nie. Toto je zlé. On to nestrieľa. Dobre, dám si bananiny, kokosiny. Šimpanzíny, kokosiny. Green boss. Daj si niečo iné. Rýchlo. Juj, tento. Zabil ma super. To je také divné, že bojím proti Boris Prison Run. Lebo toto je jedna ako z prvých hier na mojom prvom účte, čo som akože to som začal prvé hrať. Že to je také, že... Dobre, zabil som. Oj. Tak bežím s tým. Ty kam ideš? Tuto je dobré, skríš. Na jeho strieľanie. Môžem potom strieľať. Jaj, šmikalka. Zabila som ho. Yes. Jak som to začal levitovať? Ja som ho zabil. Chod tam. Dobre, ideme takto. Jud, čo? Ja sem. Aha, to je rebrík. Ty kokos, jak to kotúla. Jak vajco. Dobre, tu nájdeme takto. Musíme tieto lasery prejsť. Aby nás nezašli. Jaj, mňa to trafilo. Oh my gosh. Dobrý deň. Exit. Okej. Tokaj. Wow. To v pohode prešli. Jo, jak ma to... Dobre. Ja to nikdy netreba. Taká škoda. Dobre. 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 To čo bolo? Dobre. Vstám. Darček! Aký? Čo je to? Neviem. Tralala. Oh, yes. Nejde. No to už si asi otvorila, ha? Dobre, idem tie. Nemám tu. Bombard. Aha, tu je. Tralala. Tak, a idem. Dobre, chod tam hore, zober si jednu dosku. Viem, a mne vždy tá druhá spadla dole. To nie je, že všetky, to vždy používa iba tú jednu. Viem. Nie! Prečo mi to muselo spadnúť? Tak si zober druhú. Druhú a musím si zašiť všetky respavnúť. Dobre, tu máš všetky 3. Zoberieme, vyskočíme z balkónu. Ja, dobre, poďme na nič aj. Aby nespadla. Juj, to je... Jaj.
Tum sa horí. Tak má. Dobre. Trafil ma. Yes. Je dole. Ale... Oj, aké Ferrari policajt. To Ferrari je 40. Dobre. Prarazíme dvere vojenské. Ideme. Formula 1. Je to, jaký drift som spravil? Svoje, prosím, pomôž mi, však mne to nejde. Akože risk. Ani prvé. Hle, my s fanúšikmi musíme dokončiť našu misiu. Ale... Prídem ti pomôcť. Aha, tam je darček. Vyskočíme. Kde tralilo, tralala. Konečne. No. Bobule sa... Čo má? Čo? Jak mu chodí tá zadná noha? Počúvaj, to nie sú Nike. Nič v tom darčeku nie je. Dobre. Je sem. Presne to. Dobre, s týmto sa to nedá. Vymeníme si túto. Šimpanzini, kokosini. Šimpanzini, kokosini. Alebo coconut monkey. Asi šimpanzini, kokosini. Bo jaj, šimpanzini, ananasini. Ananasini, šimpanzini. Mám ešte takého. Orangutini, ananasini, ano. Hej. Čo? A potom je šimpanzini, bananini. Ja som na konci, takže odlietáme z helikoptérov. Čaute. Potom ti táto Godzilla, či čo chce, príde pomôcť, zachráni ťa. Dobre, takže sme na konci videa. Otvoríme ešte tento dáčik. Jeboj, dobre. OK. Nič lepšie sa mi nemohlo stať takto na konci videa. A ak sa vám toto video páčilo, tak môžete dať like a odber. Odber preto, aby vám viac neunikali takéto videá, pretože to vám poviem, že 76% z vás, čo ma pozerá, nedávate odber. Takže mohli by ste ho dať a čaute.